Takže veci sú naložené a dneska ideme točiť do Olomouca, videjka, reelska pre jednu stavebnú firmu. Tak som sa rozhodol, že vás takto zoberiem so sebou. No a budeme tam 2 dní, takže uvidím, čo sa mi podarí natočiť popri natáčaní. A je vlastne 6:59 a akorát som volal mi ocino, že som ho milom vytočil na telefón. Jak som nasadol do auta, tak som počul iba, že niekomu volám a omylom som vytočil jeho, takže sorry. Idem teraz Predana a vyrazíme. Je to z Bratislavy nejaké 2 hoďky cesty, čo je celkom v pohode. Je to bližšie ako do Martina, keď chodím, takže good. A potreboval by som nejaký normálne asi taký oný držiak na sklo. Nech si viem túto kamerku lepšie upevňovať, lebo takto to držať v ruke, akože je to fajn, že sa na to nemusím vôbec sústrediť, že tu držím vlastne rukou, ktorú držím radiacu páku, ale bolo by lepšie mať niečo také simple pimple. A vlastne kamerku, ktorú používam na toto natáčanie, je to DJI Osmo Action 5 Pro, zatiaľ teda nemám ani NDčko, dneska skúšam trošku taký možno shutter priority režim, že som si nastavil shutter na nie dvojnásobok, čiže na 1.50, ale na 1.100. Keďže pri tých 1.50 je to také moc roztrasené, strašne divné to pozadie a tak horšie sa na to kúka. Takže shutter som nastavil na 1.100. White balance som nechal automaticky a ISO som si dal na automatické v tom rozsahu od 100 do 3200 myslím, takže uvidím. Zatiaľ idem už úplne bez NDčka. Uvidíme, či tam hodím, mám to zo sebou aj NDčka, čiže keď tak nahodím, ak bude moc slnka. Malo by byť dneska pekne celkom, takže aj keď zatiaľ to tak moc nevyzerá. Dovidenia. Podarilo sa nám dneska natočiť asi, že fakt všetko, čo sme chceli, možno, že aj viac, ako sme čakali. A zajtra už iba nejaké vstupy, finálne vzhľady tých vzoriek, no a potom smer Bratislava. Dneska máme nejaké takéto počasie, čo vzhľadom na to, čo chceme dneska robiť, úplne vyhovuje. Keďže chceme natáčať vzorky s takým pekným svetlom, chceme si zatemniť miestnosť, bude to o niečo jednoduchšie a bude sa nám lepšie robiť. Takže dneska pokračujeme ďalej, deň 2 a poďte so mnou. Je 17:48, ja som konečne dorazil kúsok od domu na umývarku, keďže mi nejaké vtáky pred hotelom totálne osrali celé auto, teda konkrétne teda predok, ale musím to umyť. No a natáčanie bolo akože veľmi fajn dneska, bolo to úplne v pohode a natočili sme to pomerne rýchlo, vymysleli sme si dobrý systém, takže to pekne odsypalo. No a zajtra ma čaká teda cesta do Martina a štvrtok ráno do Prešova na otočku, štvrtok večer zase naspäť, takže tento týždeň ešte ani zďaleka nekončí. Pomedzi tom ma ešte samozrejme čaká zajtra strihanie celý deň a v piatok asi to vidím rovnako, čiže takto nejako zatiaľ prebieha môj týždeň a vidíme sa teda za chvíľu, hneď. Takže je 5:29. Spánkové skóre bolo celkom fajn na to, že som spal 6 hodín. A teda vyrážam do Prešova, kde točím konferenciu. Dúfam, že to skončí tak okolo 3. až okolo 5. 6. by som mohol byť doma. Dneska som na ľahko, mám iba že statív, dron a batoh. Takže majú tieto skore stávania aj taký svoj vibe. Vždycky to má také svoje čaro a
Je to raz čas fajn vec, ale keď mám každý deň stave takto, hotová. Konečná. A za chvíľu ma príde vyzvihnúť fotograf, ktorý ide taktiež, aby sme zbytočne ťahali dve auta. Sme na ceste z Prešova, bolo to celkom v pohode a keďže mi vypadla blomba v zube, tak ostal Martin ešte do zajtra a zajtra smer Bratislava, takže nakoniec sa držím dlhšie, ak som čakal, ale tak je život už. A ešte s týmto pekným výhľadíkom. Dobrý deň, mohol by som ísť s vami? Dobrý deň, poďte. Tak idem. Nechceš ísť? Idete náhodou do Martina? Čo len chceš? Poďme. Je tu trošku zima od tých Tatier, takže ideme preč odtiaľto. OK, let's go home! Takže môj pobytík sa tu predlží ešte o jeden deň. Zajtra na Zubarka, letím smer Bratislava, strihám celý deň a damn víkend za chvíľu, takže sa teším. Takže necítim si polku úst, ale zub mám spravený, nakoniec mi to museli celé vyvrtať, nie len dorobiť, takže aj to sa stáva. Je 9:06, letím do Bratislavy, myslel som si, že tam budem už trošku skôr, že o tej 8 vyrazím, ale nevyšlo. Dneska musím postrihať ešte 4 videá, dorobiť taký finálny strih, popridávať tam hudbu a tiež dostrihať aftermoviečko zo včerajška. Takže ešte je čo robiť. Vidíme sa.